Čo by mal podľa vás vedieť mediálne vychovaný človek? Mediálne vychovaný? Ako sa správať? Neviem. Nebudem sa vyjadrovať, keď nebudem vedieť. Mal by mať o všetkom základné informácie, aby sa nevyjadrovali viac. Asi tak. To akože bere informácie asi z televízie alebo z rozhlasu. Čo by mal podľa vás vedieť mediálne vychovaný človek? No všetko by mal vedieť, ne? Ako to ide ten čas, jak sa máme. To určite by mal mať prehľad v ohľade televízie, rádia. Tak asi etiketu slušného správania, ako sa chovať, keď by mal byť znázorný v telke alebo podobne. Aspoň nejaký tip. Komunikovať. Tak sa dá čo správne. Neviem. Fúha, neviem. Čo by podľa vás mal vedieť mediálne vychovaný človek? To je všetko, čo som ja nevedela. Myslím si, že človek by mal vedieť rozlišovať medzi informáciami, ktoré sú nejak nepravdivé alebo teda majú nízku mieru dôveryhodnosti a vyššiu mieru dôveryhodnosti, ale či to znamená toto, ozaj neviem. Čomu veriť? Čo číta? Mal by mať kus na to, čo číta a mal by sa vedieť orientovať v tom, že keď má na niečo záujem si prečítať, tak by mal vedieť, to má nájsť. Mediálny vychovaný človek, taký všeobecný prehľad by mal určite vedieť. Tak mal by mať nejaký prehľad o médiách. Možno vedieť vystupovať, respektíve pracovať s médiami. Čo by mal vedieť? Niečo, čo sa deje vo svete asi, nie? Nejaké takéto veci, ako nejaké informácie. Aké médium môže pozerať, alebo počúvať, alebo sledovať? To je prvá vec. A čo z tých médií sa dozvie? Alebo teda trošku kultúrne, čo ho vzdiela, čo ho zaujíma, čo ho baví. Čo by mal podľa vás vedieť mediálne vychovaný človek? O televízii a takých veciach. Slušne sa správať, alebo čo? A úrady, politici sa niektorí iba nesprávajú slušne, ani policajti. No, ma prepadli a nemôžem sa dovolať spravodlivosti. A to je iná vec.